Naozaj prišlo obrovské množstvo a veľmi sme prekvapené s pani doktorkou, lebo vidíme, že vás téma zaujala v tom najlepšom slova zmysle. Pigmentové škvrny alebo pigmentové fľaky, to vás trápi. My ich zodpovieme, pretože sa pýtajú na tehotenstvo, ale zároveň aj na dojčenie. Čo hovoríte, či sa dajú v tomto období odstraňovať alebo nie? V tehotenstve nie, ale v dojčení áno. Čiže vtedy je možné tieto flaky odstraňovať. A tie možnosti sú rôzne. Musím vidieť, aké sú tie flaky, lebo môžu byť, už predtým mohli byť nejaké flaky, mohli vyslovene vzniknúť v tom tehotenstve, môžu byť iba na jednej časti tváre. Čiže treba vidieť, aké sú tie flaky a dajú sa zredukovať, ale tie možnosti sú od peelingov cez IPL terapiu, cez lézere, je tých možností viacej. A vy dokážete vyhodnotiť rovnako, ako sme hovorili pri iných našich problémoch, lebo najmä sa venujeme suchej pokožke, že ako jednoducho si s tým poradiť. Ale hneď naviažem, ak dovolíte, sa pýta diabetička a potrebuje pomoc, že či krémy a vôbec to, čo sme zatiaľ rozprávali, sú takisto dostatočnou pomocou pri takýchto prejavoch, tak to poviem. Šťastie môžu pomôcť aj krémy, keď obsahujú, dajme tomu, môžu byť s retinolom krémy, alebo môžu byť teraz s vitamínom A, potom môžu byť aj krémy s vitamínom C, ale aj s kyselinou glykolovou, čiže aj to pomôže. A tým, že je diabetička a keď je na inzulíne, tam je problém trošku s tými prístrojovými ošetreniami a vtedy tie ošetrenia nie všetkým môžeme robiť takéto pacientke. Dobre. Pigment ruky, tu je, že pigmentácia rúk, dajú sa zredukovať aj u seniorky? Áno, áno. Tu nezáleží na veku, na laser môže ísť od 18 rokov v podstate každý. Do nekonečna. Tak to nazvime. A tie vlastne starecké škvrny sa vyskytujú vlastne dám vo vyššom veku a dajú sa zredukovať tiež. Stojí to niečo, ale závisí to zase od toho množstva a farby tých pigmentových škvrn a poškodenia pokožky. V tejto chvíli sme odpovedali ďalšej divačke, ktorá nám odpovedala, týkalo sa to práve pigmentácií na rukách, takže teším sa. Ideme ale ďalej. Píše nám jedna z vás a pýta sa, že dlhé roky sa naozaj o seba nestarala a cíti, že tá pokožka je veľmi suchá. Nebudem hovoriť o jej veku, lebo nechce. V každom prípade sa pýta, že či už nie je neskoro, aby začala podstupovať ktorúkoľvek z tých metód. Či sú to tie séra, alebo teda neinvazívne metódy. Čo si myslíte? Nikdy nie je neskoro. Dobre, áno. Vždy sa dá pomôcť, ale mať také realistické očakávania. Čiže nečakať, že spravíme ženy, ktorá má, dajme tomu 80 rokov, 50-ročnú dámu, alebo tá pleť bude vyzerať ako žena, keď má, alebo teda 50-ročná pokožka. Ale napriek tomu, že ten vek je vyšší u tejto dámy, tak je zvláštne to, že tá koža stále ešte produkuje určité množstvo kolagénu po týchto terapiách. Čiže nie je to tým, že v nejakom veku sa to sekne a už ten kolagén sa netvorí, ale tá novotvorba kolagénu dá sa vlastne zlepšiť aj vo vyššom veku. Vo vyššom veku, a to asi nadviaže hneď ďalšia otázka, pretože sa pýta 30-ročná diváčka, že sa jej nikdy v živote nemala akné a naraz po 30-ke sa začali jej vytvárať akné, tak zostala z toho prekvapená, využíva to, že ste u nás. Ano. A otázka teda znie, že poprvé, ako je to možné a akým spôsobom teraz s tým akné bojovať? Dosť často sa s tým stretávam. Je to vlastne akné v dospelom veku alebo vo vyššom veku. A musíme pacientku vyšetriť. Môžu byť za tým rôzne ochorenia, syndrom polycystických ovárií, chronická tonzilitida, rôzne fokusy. Čiže treba pacientku vyšetriť a dá sa aj pomôcť aj vo vyššom veku z akné. Dobre, idem ďalej. Tu sa nás pýta pani, že mastnú pleť má a jazvy a neviem prečítať po vás, čo ste mi napísali. Hyperpigmentácia? Áno, hyperpigmentácia. Viem to prečítať. Áno. Hyperpigmentácia, áno. Táto dáma má teda po sekcii veľkú jazvu, má tam hyperpigmentáciu a tam môžeme pomôcť 2 laserami. Jeden budeme sa sústrediť na tú hyperpigmentáciu a druhý laser je taký frakciónový neinvazívny laser, s ktorým vlastne zmenšíme tú jazvu, zúžime bez použitia skalpela. Týka sa toto, čo sme teraz povedali, hovorili sme o jazve zo sekcie, ale napríklad týka sa to jaziev, ktoré máme napríklad po tepke, po výmene klbu, kde sa takisto mohla objaviť, teda niekto má aj, dokonca aj keloidnú, má tú Týka sa to všetkých jaziev, či sú to hypertrofie,
trofické, atrofické, keloidné jazvy. S tými keloidnými je trošku problém. Tam musíme kombinovať aj iné terapie a ten efekt nie je úplne 100%, ale už také 50% až 70% zlepšenie vieme aj u keloidných jaziev docieliť. Výborne. Ideme ďalej, vrátime sa na začiatok, pretože ja som tie otázky, čo sa týkali tých metód neinvazívnych všetkých, o ktorých ste hovorili, ale sa sústreďujú viac menej na tú poslednú, ktorú ste neothermolifting. Ďakujem, neothermolifting. Pýtajú sa, že ako často treba absolvovať, možno to 15-20 minútové sedenie, tak ste myslím, ak si dobre pamätám. Ako ho treba často využiť, teda za sebou ako keby využiť. A teraz otázka celoživotnej, vec Makropulos, ako dlho nám to vydrží, respektíve po akom čase je možné to ako keby znova zopakovať? Tak skúsme to rozvinúť. Sú tam potrebné podľa stavu pokožky a poškodenia pleti, alebo čo ideme tým zase vyriešiť, či ideme vyriešiť jemné vrásky, hlboké vrásky, pigmentácie, pory, rozšírené jazvičky. Takže sú odporúčané 1 až 4 ošetrenia v takých mesačných intervaloch a potom veľa vecí sa vyrieši. Napríklad tie jazvy sú jemnejšie, pigmentácia je svetlejšia, ale tie vrásky po určitom veku zase sa prejavia a objavia, tak treba si to potom po roku znova zopakovať. Ja sa chytím toho, že tie nové technológie vieme, že sú neuveriteľné a že naozaj tá mladšia generácia má možno bližšie k tomu, aby začala starostlivosť o pleť a možno o ten svoj výzor v skôršom veku, ako kým my sme sa prepracovali k takýmto strojom. Je to skutočne vhodné aj pre také tie pekné ešte mladé tváričky, aby podstupovali takéto liftingové alebo takéto tieto zásahy, alebo nie? Ja som názoru takého, že pre tie mladé tváričky nie. Tam by som skôr dala nejaké kozmetické ošetrenia, a teda neinvazívne kozmetické. A ak sa na tej pleti už začína niečo prejavovať, áno, nejaké prvotné vrásky, nejaká hyperpigmentácia, vtedy to treba riešiť. Ale podľa mňa takéto invazívnejšie a mini-invazívne od toho 30. roku neskôr by boli vhodnejšie. Prevencia, keď mi povie dáma okolo 20 rokov, že chce preventívne mať nejaké ošetrenie, tak to je lepšie, keď má to kozmetické ošetrenie a nie nejaké invazívne alebo injekčné ošetrenie. Dobre, tu sa hneď pýtajú, že či na tú suchú pleť, o ktorej dnes hovoríme, že či nebudú stačiť len možno tie, vy ste nás nevideli od začiatku, čo sa pýtate, ale radi to zopakujeme, nebudú stačiť len tie peelingy, respektíve tie séra. Je to asi od toho veku a od toho, aká je tá pokožka. Presne. Je to veľmi individuálne. Niekomu stačia iba krémy, niekomu potrebuje krémy a séra, niekto potrebuje aj peelingy, niekto chemické, profesionálne peelingy a niekto potrebuje už aj laser a injekčné metódy. Ďakujeme veľmi pekne, my sme potrebovali vaše rady. Takže ďakujeme za ne, aj za informácie. Ďakujeme aj vám.